Sersen. A jeho pokus skončí v sieti. Marek Uram stál pred Lipovským a zrejme to bol on, kto zmenil smer tejto strely. No, zrejme to bol Marek, ktorý dostal puk buď do nohy, alebo možno niekde vyššie a zmenil ten smer puku, takže skončil nakoniec v košickej bránke. Každopádne ten teč pred tou bránkou tam bol. A bol zrejme kľúčový, pretože Miro Lipovský si už na tie strely z väčšej vzdialenosti zvykol. Tak sa na to pozrieme ešte raz. Sersen autorom tej strely celkom nepochybne, ale rovnako nepochybne zmenil puk smer tesne pred Lipovským. Urama strážil Bartoš. No úmyselný teč, to trúfnem si povedať, rozhodne nebol. Marek Uram v momente strely chrbtom k puku. To sú presne tie situácie, o ktorých sme hovorili, kde ten nahodené puky na hráčov, ktorí clonia pred brankárom, sú veľmi nebezpečné pre brankára a toto sa vlastne ukázalo aj teraz a padol z toho prvý slovanistický gól.